Už najbližšiu nedeľu 10. júna sa v Parku Európy pri ABčku nedaleko Tržnice uskutoční tohtoročný Deň rodiny, ktorý pripravuje Hornošarišské osvetové stredisko v spolupráci s klubom nadšencov historickej techniky a remesiel. Pripravený bude bohatý kultúrny program. Zložený z vystúpení základných umeleckých škôl z Bardejova, rovnako Vinimini. Tiež máme pripravené jedno veľmi milé prekvapenie pre Bardejovčanov. Bude to skupina, ktorá v Bardejove ešte nikdy nevystupovala a myslím si, že sa ich vystúpenie bude Bardejovčanom páčiť. Popri tom to bude samozrejme sprievodný program. Tak ako minulý rok, to bude ukážka práce hasičov, záchranárov a policajtov, dokonca kinológa. Nuž a zároveň si budú mať možnosť vyskúšať jazdu na koníkoch alebo jazdu na kárach, takých tých profesionálne vyrobených. Najväčším lákadlom však budú preteky doma vyrobených kár, ktoré sa uskutočnia od 17. hodiny priamo na ceste na Komenského ulici po kruhový objazd pri priemyslovke. Zároveň približne počas 2 hodín bude jeden jazdný pruh uzatvorený pre motorové vozidlá a premávku budú riadiť policajti. Na preteky sa môže prihlásiť každý. Súťažiacim sme dali akurát obmedzenie do 15 rokov vrátane. Ak niekto nemá káru a nevie si ju sám vyrobiť, môže prísť v sobotu 9. júna do Hornošarišského osvetového strediska na Rodyho ulici. O 15. hodine sa začínajú tvorivé dielne, ktoré budú sprevádzať profesionáli, teda naozajstní automechanici, ktorí prídu a pomôžu im s výrobou tej ich drevenej káry. Boli by sme veľmi radi, keďže máme málo koliesok. Ak máte doma nejaké kolieska z kočíka, z paletového vozíka, jednoducho z čohokoľvek, čo sa dá použiť na výrobu káry, boli by sme radi, ak by ste si ich priniesli, lebo pri tých si nie sme istí, či ich budeme mať dosť, ale ostatného materiálu máme dosť. Takže pokojne stačí prísť a naozaj sa nechať viesť. A ako bude prebiehať samotná výroba? Máme to vymyslené tak, že rodičia v spolupráci s tými odborníkmi si tieto káry vyrobia a samotné deti si ich namaľujú. Budú pripravené aj farby, štetce. Môžu sa potom zapojiť do súťaže o najkrajšiu káru. Jednotlivé disciplíny budú závisieť od počtu prihlásených do súťaže, nebude však chýbať rýchlostná disciplína alebo slalom pomedzi prekážky. Vyhodnotená bude aj najkrajšia či najbláznivejšia kára. Súťažiť sa bude o hodnotné ceny.